Zdravím ťa na mojom kanáli. Moje meno je Oskar a dnes by som chcel prebrať, že akých pravidel by si sa mal držať, ak chceš žiť lepšie a v podstate robiť veci lepšie ako ostatní. Z každej svojej chyby alebo skúsenosti sa pouč a nehovor, že bol by som radšej, keby sa to nestalo, lebo ak by sa to nestalo, tak by si sa nemal z čoho poučiť a nemohol by si na základe toho v budúcnosti urobiť lepšie rozhodnutie. Myslí na svoju budúcnosť, ale zároveň si užívaj prítomnosť. Že veľa ľudí je zameraných na to, že čo budem robiť v budúcnosti, že budem mať dom, budem mať deti, budem robiť neviem čo. Chcem si nastaviť nejaké veci, aby som proste mal že stabilný príjem, stabilný život, ale treba sa naučiť aj žiť v tom prítomnom momente, lebo veľa vecí nám potom uniká a prichádzame o veľa vecí tým, že sme zameraní príliš na niečo, čo je ďaleko pred nami a stresujeme sa kvôli tomu. Samozrejme neznamená to, že vykašli sa na svoju budúcnosť, ale proste choď si za tým, čo chceš, ale zároveň si dopraj určité veci. Ak chceš niečo urobiť, tak urob to a ver svojej vízii, aj keď ostatní o tebe budú pochybovať. Nerob to ty, lebo len ty si sám strojcom svojho šťastia, musíš mať ten tunnel vision a jednoducho sa nemôžeš nechať zasiahnuť tou negatívnou energiou z okolia a čo môžeš jednoducho urobiť dnes, tak to neodkladaj na zajtra. Vytvor si návyky, ktoré ťa posunú ďalej po telesnej, mentálnej aj inteligenčnej stránke. To znamená, že môžeš si nájsť hociaký druh pohybu alebo športu, ktorý ťa bude rozvíjať telesne. Môžeš si začať čítať napríklad nejaké knihy o mindsete, o bohatstve. Môžeš kľudne čítať aj knihu o nejakých krimi prípadoch. Proste každý si príde na to svoje, ale dôležité je, aby si našiel nejakú činnosť, ktorá ťa rozvíja. Lebo aj keď je super sa vidieť v zrkadle, že aký si vymakaný, že ako tvrdo cvičíš, tak je dôležité pracovať aj na tom, že čo máme tu. Je dôležité sa vzdelávať, či už je to pomocou kníh, alebo podcastov, alebo môžeš si kľudne pozrieť nejaký dokument, ale odporúčal by som čítať knihy, keďže je to aktivita, pri ktorej sa môžeš dlhšie fokusovať na jednu vec a nie je to také, že prídeš na TikTok alebo prídeš na Instagram alebo prídeš na YouTube, scrolluješ si shorts a proste scrolluješ každých 10 sekúnd vidíš jedno nové video a nemá to proste zmysel, lebo stále tam hľadaš niečo, čo tam nie je. A pri tej knihe ti garantujem, že sa ti oveľa viac zlepší ten tvoj fokus a budeš schopný byť viac taký prítomný a taký duchaplný v tom momente. Nikdy nič nebude perfektné, takže sa o ten perfekcionizmus nepokúšaj, ale skús sa akceptovať a mať rád ako osoba. Skús každý deň proste progresovať a porovnávať sa len sám so sebou, lebo ak sa budeš porovnávať s ostatnými, tak sa hovorí, že comparison is a thief of joy. To znamená, že čím viac sa budeš s ľuďmi porovnávať, tak proste tým menej budeš sám so sebou spokojný. Využívaj svoje dni čo najviac produktívne, lebo žiješ len raz a máš len jednu príležitosť na to byť v niečom dobrý a proste dokázať niečo, hlavne samému sebe, a musíš mať proste ten mindset a musíš dávať do veci energiu. Bol by si prekvapený, že ako veľmi ti tvoj mindset môže pomôcť pri tom, ako si dokážeš v hlave zobrazovať tie svoje ciele. Jednoducho nasleduj veci, ktoré chceš dosiahnuť až dovtedy, kým ich nedosiahneš. V zdravom tele je zdravý duch, takže je dôležité, aby si sa o svoje telo staral takisto ako o svoju myseľ, lebo budeš žiť vo svojom tele celý život a ak chceš mať ten život dlhší a zdravší, chceš byť čo najviac pohyblivý v podstate do čo najvyššieho veku, tak by som odporúčal hociaký typ pohybu.
Nesíľ veci, ktoré vieš, že najskôr nebudú fungovať a snaž sa cez emócie preniesť racionálnym zmyšľaním a obklopuj sa ľuďmi, ktorým dôveruješ a vedia oceniť tvoje kvality. Ľudia proste ťa nebudú vždy mať radi, proste nemôže ťa mať každý rád, tak preto nestrácaj čas s tými ľuďmi, o ktorých pozornosť nestojíš a urobíš si tým veľkú láskavosť a posunie ťa to veľmi ďaleko dopredu. Ďalšou vecou je law of attraction, to znamená, že ak vyžaruješ dobrú energiu, tak ju priťahuješ a priťahuješ si dobré veci a dobré príležitosti, takže zachovaj si pozitívny mindset a namiesto toho, aby si napríklad povedal, že nechcem byť neúspešný, tak si povedz, že budem úspešný. Inak sa to nazýva, že aj manifestácia. Neriaď sa podľa majority alebo väčšiny, lebo masy ľudí sú ovplyvnené povrchnými názormi a vôbec si nerozširujú svoje obzory.